Laco, čo ti hrabe taký koren, to si ešte nezažil. A ja že, tak to sa chytil, páčil som to. A iba páčim a že... Že ne, toto neexistuje. Laco, čo rozprávam to, čo to ide? Káblovka, že... Išla. Pustil som krompač, tak odrábal som hlinu a takýto hrubý káblisko, vieš? Takýto, tuším, nebol takýto? Taký kábel, vieš? To je počuť. Čo spravíme? Co zobral z garáže takú obyčajnú izoláciu. Takúto pásočku, čo má 2 mm. Celú izoláciu by to oblepili, zahrabali do zeme. Obyší strom. Došla suseda, že... Že máme je telka. Chlapci, že prestala nám ísť telka, vieš. To vie prečo? Môže byť, ale vieš, a už zahrabané. O týždeň na to sme to celé zakúpali, normálne došla z káblovky, zavolali, my sme celé deň odrbali káblovku, došla takýmto prístrojom, takýto prístroj mali a normálne zamerávali, kde to je, píp, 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 chlapče na 10x10 cm zamerali tú dieru, čo sme... A už bolo jasné, čo? Zapačovaný kábel. Vyrábali. Izolepol nás. A iba si pamätám, starý Tarek a platil 5 000 korún. Povie, drahá brigáda, ne? Takú optickú spojku, že to museli rozrezať a spojiť. Taký konec si ešte nevidel. Počkaj, ale ty to máš aj iné príhody, tuším.